Toto je prvýkrát, čo ma takáto vrtačka šokovala. Dokáže priamo viertať štandardný hladký otvor do oceľového plechu za menej ako 20 sekúnd. Pri použití bežných vrtačiek na vrtanie plechy pri vrtaní praskajú a skôr sa rozpadne na trosku, ak nebudete opatrní. Táto nová štvohranná vrtačka s vrúbkovaným drážkovaním je super hviezdou vo vrtakom priemysle. Zväčšený dizajn špirálovej drážky, presné polohovanie a rýchle vrtanie. Kombinuje výhody všetkých typov vrtačiek, ako sú excentrické vrtačky a bežné krížové vrtačky. Môžete vrtať do čohokoľvek. Vrtať otvory do nehrdzavejúcej ocele 304 a oceľových plechov. Vrtať otvory do skla. Vrtať otvory do vlntých tehál a červených tehál. Vrtať otvory do stredu takejto hrubej štvorcovej rúry. Vrtanie otvorov do betónu. Vrtanie otvorov do oceľového plechu s hrúbkou 1 cm sa tiež vykoná na jeden zásah. Vrtanie niekoľkých otvorov do masívnych keramických obkladov. Presné vrtanie otvorov do medených batérií. Choďte kempovať, stavajte chatu a vrtajte otvory do dreva. Vrtanie otvorov do mramoru kuchynskej dosky je hračka. Mossad plus oceľový plech. Pant 304 plus betón s kamienkami sa dá vrtať aj na dno. Vrtanie otvoru do liatiny so špirálovým ozubeným kolesom. Vrtanie otvorov do štvorcových rúrok z nehrdzavejúcej ocele 304. Vrtanie otvorov do rámu postele z masívneho dreva, ktorý je taký hrubý. Vrtanie náhodných otvorov do ocele s hrúbkou 2 cm. Bežné vrtačky sa po vyvrtaní 3 otvorov zvlnia, ale táto vrtačka dokáže vyrtať 200 otvorov za sebou bez toho, aby zastavila poškodenie. Jeho použitie počas stavebných alebo dekoračných prác zdvojnásobí účinnosť. Teraz je cena nízka a pomer nákladov a výkonu veľmi vysoký. Bez preháňania možno povedať, že je to číslo 1 v oblasti vrtania. Opravári, ktorí často vrtajú otvory do porcelánových materiálov, by si ho nemali nechať ujsť.